Základné teoretické východiska eduvolúcie. V koncepcii eduvolúcia používame pojem vzdelávanie vo význame ako maximálny rozvoj potenciálu jednotlivca a komunity. Vzdelávacím procesom potom rozumieme interakciu medzi vzdelávajúcim sa a vzdelávacím prostredím. Čo sa myslí pod pojmom potenciál a vzdelávacie prostredie? Potenciálom môže nazvať všetky predpoklady jednotlivca a komunity, pripravené rozvíjať sa v priaznivom vzdelávacom prostredí. Potenciál môžeme pripodobniť predpokladom semienka rastliny sklíčiť a vyrásť v priaznivom životnom prostredí. Priaznivé prostredie je také, ktoré poskytuje semiačku a rastline optimálne podmienky pre rast a rozvoj. V prípade vzdelávania je podstata rovnaká. Evolúcia sa zameriava na tvorbu vzdelávacieho prostredia priaznivého pre maximálny rozvoj potenciálu jednotlivca a komunity. Na to, aby vedela, čo má vzdelávacie prostredie ponúknuť a aké má mať parametre, potrebujeme podrobnejšie analyzovať štruktúru ľudského potenciálu. Ľudským potenciálom rozumieme predpoklady zakódovaného v ľudskej genetike, ktoré majú tendenciu realizovať sa. Tento ľudský genetický kód sa demonstruje v priebehu vývinových štádií človeka v závislosti od individuálnych špecifík jednotlivca a prostredia, v ktorom žije. Eduvolúcia nachádza zo 7 zložkovej, teda eduvolúcia vychádza zo 7 zložkovej štruktúry ľudského potenciálu, ktorý v sebe zahŕňa 3 sféry ľudskej bytosti: telesnú, duševnú a duchovnú. 7 zložková štruktúra ľudského potenciálu: uspokojiť potreby, prosperovať, budovať vzťahy, uplatniť vôľu, seba vyjadriť, zosúľadiť sa so svedomím, seba uplatniť. Prvé 3 sa viažu k telesnej, 3. až 5. k duševnej, 5. až 7. k duchovnej sfére. Symetricky na druhej strane priaznivé vzdelávacie prostredie poskytuje možnosti rozvíjať všetkých 7 zložiek ľudského potenciálu. Eduvolúcia preto definuje 7 typov vzdelávacích prostredí, ktoré sa viažu k niektorej z 3 prislúchajúcich sfér: kultúrnej, sociálnej a hospodárskej. Pri pomenovaní týchto typov vychádzame z charakteristík pedagogických prístupov. 7 typov vzdelávacích prostredí: direktívne, protektívne, provokatívne, celostné, autentické, amikatívne, autonomistické. Prvé 3 sa viažu na hospodársku sféru, 3. až 5. na sociálnu sféru a 5. až 7. na kultúrnu sféru. Podrobnejšia charakteristika vzdelávacích prostredí: direktívne. Poskytuje podmienky, ktoré podporujú vytváranie návykov, uspokojovať základné cykly sa aktualizujúce ľudské potreby. Cyklické uspokojovanie základných potrieb, zdroj, Maslová hierarchia potrieb sa stáva pravidlom, teda direktívou, čo charakterizuje toto prostredie a pedagogický prístup. Pedagóg formou opakovanej hry s deťmi podporuje vytváranie pravidelného režimu a výsledkom je návyk uspokojovania aktualizovaných potrieb. V etickej rovine ide o rovnováhu medzi polmi lakomosti a marnivosti. Vzorom cnosti je štedrosť. Protektívne prostredie poskytuje základné podmienky pre vybudovanie si bezpečného telesného, duševného a duchovného vývoja rastu, kde kľúčovou potrebou je potreba bezpečia a istoty, motivom je výkon a úspech. Dominantný pedagogický prístup
upriamuje pozornosť na rozvoj aktivity, vitality, pružnosti, výkonnosti v pohybových aktivitách, bystrosti, rozumu a pohotovosti v kritickom úsudku a tvorivosti v myslení. Pedagogickým cieľom je rozvinúť zručnosti a spôsobilosti, ktoré pre človeka znamenajú zaistenie budúcnosti. Pohybuje sa medzi pólmi nedostatku, askéza a prebytku, obžerstvo a smeruje k optimálnej miere uspokojovania prirodzených ľudských potrieb. Vzorom cnosti je tu striednosť. Provokatívne poskytuje podmienky pre rozvoj sily osobnostnej príťažlivosti, ktorá sekundárne uspokojuje potreby prijatia, spolupatričnosti a úcty a hlavnou motiváciou sú citovo postojové činiteľa. Prakticky to znamená rozvoj sociálnych zručností v nadväzovaní a udržovaní blízkych osobných vzťahov. Dominuje tu pedagogický prístup, kedy pedagóg v komunikácii prejavuje svoju osobnosť, istú dávku príťažlivosti, tajomnosti, neodhalí všetko, nevšednosti, čím udržuje záujem a pozornosť inej osoby. Eticky smeruje k rovnováhe medzi polmi pasivity a hyperaktivity. Vzorom cnosti je činorodosť. Celostné prostredie. Poskytuje v jednom celku všetky vyššie a nižšie uvedené prostredia a pedagogické prístupy. Celostný inkluzívny pedagogický prístup ich rešpektuje a uznáva ako rovnocenné, to isté platí aj vo vzťahu k žiakom a študentom, ktorí slobodne fungujú v režime sebariadeného a samoriadeného vzdelávania a dotvárajú rozmanitosť tohto prostredia. Celostné prostredie poskytuje maximálny záber možností pre uspokojovanie celej škály potrieb, ktorú súhrne predstavuje potreba rešpektu a uznania. Základným motivom je sebaregulačný faktor a uplatnenie vlastnej vôle. Pedagóg vystupuje ako zjednocovateľ rôznorodého a v etickej rovine vyvažuje póly závisti a zloprajnosti, jeho cnosťou, respektive jeho vzorom cnosti je dobroprajnosť. Autentické poskytuje podmienky pre rozvoj sebapoznania a autentického sebavyjadrenia. Sekundárne uspokojuje potrebu poznávania a naplňa túžbu po slobode. V pedagogickom prístupe dominuje imaginácia, zvedavosť a túžba po dobrodružnom hľadení a poznaní pravdy o prírode, spoločnosti, duchovne a sebe samom. V etickej rovine vyvažuje póly medzi pretvárkou a ohováraním. Vzorom cnosti je poctivosť a autenticita. Amikatívne poskytuje podmienky pre rozvoj svedomia vnútornej harmónie osobnosti a harmónie vzťahov s ostatnými členmi spoločenstva. Sekundárne naplňa potrebu harmónie a estetické potreby. Dominuje pedagogický prístup, ktorý inšpiruje k rozvoju vnútornej krásy a harmonického spolužitia v komunite a v ľudskom spoločenstve. Pedagóg vystupuje ako inšpiratívna osobnosť, ktorá sa v etickej rovine pohybuje medzi pólmi strachu a hnevu a vzorom cnosti je zmierlivosť. Autonomické poskytuje podmienky pre rozvoj sebakoncepcie a sebaedukácie na základe vlastných skúseností a morálnych hodnot, ktoré si jednotlivec znútorňuje. Sekundárne uspokojuje potrebu sebarealizácie. Dominuje pedagogický prístup, ktorý sebarealizáciu zámerov študenta alebo komunity podporuje. Pedagóg vystupuje ako zrelá osobnosť v role sprievodcu a využíva intuíciu a víziu ako hlavnú motiváciu rozvoja. Eticky
Vo vnímaní seba balansuje medzi polmi malomyselnosti a pýchy, vzorom cnosti je pokora. Z pohľadu kultúrnej sféry môžeme hovoriť o 7 archetypoch osobností, o 7 hodnotových orientáciách cnosti a 7 svetonázorových prúdoch. Z pohľadu sociálnej sféry hovoríme o 7 politických prúdoch, o 7 typoch riadenia a 7 typoch vzťahov. Z pohľadu hospodárskej sféry môžeme hovoriť o 7 typoch profesií, o 7 typoch výroby a 7 typoch zdrojov vrátane prírodných. Z tohto teoretického základu môžeme odvodiť architektúru rôznych mikro vzdelávacích prostredí edutech ako projektov na výstavbu vzdelávacích parkov, fariem, domov, záhrad, dielní a ďalších. Viac o tom v 8. kapitole, taktiež od tohto teoretického základu odvodzujeme štruktúru samosprávy a jej celonárodného orgánu Edupolis a lokálneho orgánu Edutéma. Viac v 4. kapitole. Spomínané 3 vrstvy samosprávy tvoria štruktúru celonárodného samosprávneho orgánu Edupolis, ako aj lokálneho orgánu Edutéma, ktorý samosprávuje činnosť v rozsahu širokej vzdelávacej komunity alebo kolónie. Širokou vzdelávacou komunitou rozumieme skupinu všetkých aktérov, ktorí vytvorili zmluvné záväzky v konkrétnej komunite vzdelávajúcich sa. Teda, okrem žiakov a pedagógov aj rodičia, investori, poskytovateľa služieb a ďalší, kapitola 4.2, kolóniu môže tvoriť viacero vzdelávacích komunit v jednom areáli alebo pod jednou značkou. Úzkou vzdelávacou komunitou EduPK rozumieme skupinu žiakov, študentov, sprievodcov, asistentov a iných aktérov, ktorí sú priamými aktérmi vzdelávacieho procesu, teda interakcie medzi vzdelávajúcim sa a vzdelávajúcim prostredím.